Po ďalšom futbalovom víkende, ktorý patril predovšetkým Northwest Derby a zápasu Manchester City-Chelsea v rámci FL Cupu, ktorého zisku sa tešili Citizens, tu máme opäť ďalší futbalový víkend a to znamená len jediné. Ďalšie predpokladáno a mega dávka kvalitného futbalu. O čom bude dnešné video? Ukážeme si top zápasy kola. O tých najlepších si povieme zaujímavosti, urobíme si kombinovanú zostavu severolondýnskych celkov, povieme si zaujímavosti o šlágri v Bundeslige, vyzdvihneme si dvojicu z Lazia pre derby z AS, nezabudneme ani na El Clásico a predovšetkým Lea Messiho. S El Clásicom si aj zasúťažíme v spolupráci s Maxitipom. No a zastavíme sa aj pri Merseyside derby a dueli Neapol-Juventus. No proste masaker. Samozrejme nebudú chýbať ani tikety a stále tu je aj možnosť získať bonus 2000 českých korún na stávkovanie od Maxitipu. Stačí sa pozrieť do popisku. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Ešte predtým, než začnem, nezabudni nás podporiť odberom so zvončekom. Poďme na to. Ako som už načrtol, tento víkend nás čaká veľké množstvo zaujímavých zápasov, z ktorých najlepšie sú Tottenham vs Arsenal, Mönchengladbach Bayern, El Clásico, rímske derby, Merseyside derby a duel Neapol-Juventus. Pre naše šťastie, kolízia nastáva len medzi El Clásicom a zápasom Lazio AS, čiže paráda. Začnem 183. severolondýnskym derby. Tottenham vs Arsenal. Rivalita, ktorá nemá hranice. Prvé ligové stretnutie týchto celkov sa datuje do roku 1909. Rivalita však naberá na intenzite až v roku 1913, kedy sa Arsenal presunul zo štadiónu Plumstead na Highbury. Len 4 mile od štadiónu White Hart Lane. Z historického hľadiska je na tom jednoznačne lepší Arsenal, no musím uznať, že aj napriek tomu, že Spurs stále nezískavajú trofeje, sú v posledných rokoch silnejším tímom, lepším tímom, s kvalitnejšími hráčmi. Za tým si stojím. I keď pravdou je, že až v posledných dvoch sezónach sa Tottenhamu podarilo skončiť v anglickej ligovej súťaži pred Gunners. Táto nepriaznivá séria trvala 21 sezón. Že kohúti prežívajú lepšie obdobie, ukazuje aktuálna tabuľka Premier League a určite ich pasujem do role favoritov. Pri príležitosti tohto zápasu som si dovolil urobiť kombinovanú zostavu týchto celkov a vyzerá nasledovne. Bráne Lloris, stopérska trojica Vertonghen, Sanchez, Alderweireld, wingbacki Trippier s Kolašinačom, v zálohe dvojica Winks a Eriksen, ktorý už ukázal, že vie zahrať aj hlbšie v poli a nerobilo mu to absolútne žiadny problém. Winks išiel parádne hore, na podrote jednoznačne Ali, no a útok Aubameyang. Tento tím by dokázal rozbiť každý klub na svete, aj keď to je prakticky len Tottenham doplnený o dvoch hráčov. Čiže aj takýto kompliment pre Tottenham. Druhým zaujímavým zápasom je šláger medzi tretím Mönchengladbachom a druhým Bayernom. Mönchengladbach zažil v Bundeslige nepodarené 3 zápasy, v ktorých získali len bod. Bayern naopak exceloval a svoju stratu na Dortmund stiahol len na 3 body. Čiže hra o titul je tu a bude napínava do konca. Bavori vstupujú do zápasu ako favoriti. To rozhodne. Veď z posledných 6 zápasov vyhrali až 4. 2 zápasy vyšli v ich neprospech, najvyššie Bayern vyhral v Bundeslige 10 z posledných 11 zápasov a v 8 z 9 vonkajších zápasov strelili vždy aspoň 2 góly, kdežto Mönchengladbach dal v Bundeslige v posledných 5 zápasoch len 3 góly a ich bodový náskok v tabuľke pomaly klesá a Lipsko je na dosah. Môžeme povedať, že Bayern je späť? Síce nikdy neodišiel, no forma nebola ideálna. To sa zhodneme. No aj keby cez to všetko v tejto sezóne získali titul, bol by to podľa mňa zistí o najslabšom Bayerne za posledné roky, ktoré potrebuje nutne posíliť, krídla, obranu a káder omladiť. No proste, celkovo tým prekopať. A ak by bol z tohto titul, bolo by to na zamyslenie pre celé Nemecko. V tomto zápase nás čaká El Clásico. Už tretie za tento mesiac. Prvé skončilo remízou, to stredajšie jednoznačným víťazstvom Barcelony v pomere 3-0. Zvlášť ten druhý zápas mal pre fanúšikov Realu určite trpkú príchuť. Real Madrid hrozil s brejkou, skúšal strieľať, no v útoku nebol na rozdiel od Barcelony dostatočne klinický. Barca vystrelila len 4 krát a dala 3 góly. No výkon to nebol nejak oslnivý a aj Barcelona, hoci vyhrala 3-0, má čo robiť. Jej hra bola pomalá, nedokázala si vytvoriť dostatok šanci, i keď jasne 3 im stačili na 3 góly, no nevždy vám to stačiť musí. A navyše Real bol skutočne hrozbou, ale jeho neschopnosť im zabranila k skórovaniu, že druhý zápas nemusí byť rozhodne až tak jednoznačný.
jednoznačný. Pri príležitosti ďalšieho El Clásika by som sa rád pozastavil nad impozantným Lionelom Messim, ktorý bude v tomto zápase určite najsledovanejším mužom na ihrisku. V tomto videu by som sa rád zaoberal jeho štatistikami v rámci El Clásika. Leo Messi nastúpi v sobotu už do svojho 41. zápasu proti Realu Madrid a na vyrovnanie aktuálneho rekordu Manuela Sanchisa mu po sobote bude stačiť odohrať v drese Blaugranas nasledujúcu sezónu, po prípade dvojzápas v Lige majstrov, i keď treba dodať, že Sergio Ramos má v El Clásiku dokonca ešte o zápas viac, že to bude obehovačka. Prvé El Clásiko, do ktorého Messi nakúkol, bolo v sezóne 4-5, no mladý Argentinčan ho presadil iba na lavičke. Ďalšia sezóna už bola o niečom inom. Verní fanúšikovia Messiho určite vedia, že Messiho prvý hat-trick za Barcelonu prišiel práve v El Clásiku v sezóne 2006-2007 pri remíze 3-3. Len podotýkam, že Messi mal vtedy len 19 rokov. Čo sa strelných gólov týka, Messi totálne dominuje a na svojom konte ich má už 26, 18 v La Lige a je najlepším strelcom El Clásika v histórii. Rovnako tak aj jeho najlepším nahrávačom so 14 asistenciami. Proste úplne famózne čísla. 40 zápasov, 40 v úvodovkách kanadských bodov v najsledovanejšom zápase na svete. Úplne neuveriteľne. A aj to z Messiho robí najlepšieho hráča, ktorý kedy hral El Clásico, ku všetkej úcte k Ronaldovi. Uvidíme, ako sa mu bude dariť v sobotu, či dokáže opäť vykúzliť, či už bravúrnu prihrávku, alebo streliť krásny gól. Skúste si tipnúť do komentára. A teraz tá súťaž. Tipni si do komentára výsledok sobotnejšieho El Clásica. Ak trafíš, získaš od MaxiTipu 200 českých korún na stávkovanie. Ak trafíš aj strelca, tak získaš až 500 českých korún. Je to jednoduché. Stačí mať viac ako 18 rokov a mať plne vyplnený profil na MaxiTipe. Tipuje sa do začiatku zápasu pod pripnutý komentár a pozor, tip sa nesmie editovať a musíš nemu napísať aj login do MaxiTipu, aby ti vieme peniaze nahrať. Takže súťažíme, súťažíme. Súbežne s El Clásikom nás čaká zaujímavý derby zápas medzi Láciom a AS, 6. a 5. mužstvom série A. Tým Lácio sa v tejto sezóne trápi s útokom, keď z prvej desiatky sú v počte strelných gólov až na 9. mieste, kde ich jediným strelcom je prakticky len Immobile, AS sa brutálne trápi v defenzíve. Aspoň medzi prvých 10 klubov sú taktiež v počte tentokrát inkasovaných gólov na 9. mieste. Kľúčovým v tomto zápase z pohľadu AS bude ubránenie predovšetkým veterána Lukasa Leivu. Borec, ktorý v Premier League už nestačil, je kľúčovým hráčom Lácia v budovaní útoku. Je možno menej ospevovaný ako Milinkovič Savič, ale jeho prínos je veľmi veľký. Prakticky všetky akcie smerujú cez neho, spomedzi všetkých hráčov Lácia má loptu na kopačke najčastejšie, je vždy k dispozícii, dokáže loptu točiť medzi svojimi spoluhráčmi a málo kedy je na konci akcií, čiže nestrieľa, neprihráva nepresne, je to ten najmenej viditeľný, ale pritom nesmierne dôležitý hráč. Upozornil by som ešte na ľavého wingbacka Luliča, na ktorého si bude treba dávať pozor tiež. Lácio svoje útoky ťaha často po ľavej strane, Lulič je v hre oveľa viac ako Marušič, v hre je takmer dvakrát častejšie a posiela do 16 nebezpečné centre. Týchto hráčov by som z Lácia vyzdvihol. Nehovorím, že sú to top hráči, obaja sú veteráni, ale pre ofenzívu Lácia sú rovnako významní ako Savič alebo Immobile. Ak sa ich podarí slabúčky obrane Rímu izolovať, určite sa ich šance na dobrý výsledok zvýšia. Prejdem už ale na nedeľné 229. Merseyside derby. Zastavil by som sa ešte pri Evertone. Ak sa pozrieme na jeho súpisku, máme tam kopec zaujímavých mien. O tom nie je pochyb, no reálne som čakal, že budú bojovať oveľa vyššie, že by mohli atakovať aj prvú šesku, alebo aspoň vytvárať tlak. Pravda je však úplne iná a vyzerá to skôr na boj o prvú desiatku. Liverpool podľa očakávaní zas útočí na titul, aj keď posledné zápasy mu nevyšli, ako by si všetci predstavovali, a Liverpool sa až do zápasu s Watfordom trápil v koncovke, veď keď posledný zápas nezoberieme do úvahy, tak v predošlých 5 zápasoch strelili len 5 gólov. Navyše 3 Bournemouthu. Na to veru nie sme zvyknutí. Samozrejme odčinili to v stredu. Osobne som ale zvedavý na dve veci. Presadí sa Firmino a nadviaže Keita na svoje predošlé výkony. Roberto Firmino je špecifický útočník. Falošná deviatka, ktorá rada hru tvorí. Ťahuje sa do stredu ihriska, kombinuje, vytvára šance, má aj defenzívny prínos a drie ako blázon. No v poslednom období trošku trpí jeho strelecká forma a stále ide útočníka. Sice jeho prínos je bombový, ale chcelo by to konečne aj nejaký gólik. Firmino priamu hrozbu v útoku nemá. Starič a Origi nie sú pre neho konkurencieschopní, nevedia to, čo vie Firmino. Takže pozícia tohto brazilského útočníka sa zdá byť dosť silná. No stále to vie klub upraviť a dať na krídlo Shakiriho a do útoku Salaha. Čiže ani taký borec ako Firmino nemusí mať flek istý. Zvlášť ak tie góly nebudú a nebudú prichádzať. Takže som zvedavý na to, či sa presadí v tomto derby zápase. Samozrejme, ak tento zápas stihne, ale na 99% by mal. Druhým mužom je Naby Keita. Zatiaľ rozhodne sklamanie. Všetci si od neho sľubovali viac. No Premier League bol asi trošku veľký skok. Alebo mu spočiatku nesediel štýl? Je to možné. Každopádne posledné výkony Keitu sú viac než zaujímavé. A možno sa konečne dostal aspoň z časti k tej forme, ktorú mal v Lipsku.
bol produktívny, vedel vhodne doplňovať útok, rozbehol sa, no kompletný stredný záložník, na ktorého bola radosť pozerať. Ak by sa dal do formy, stredová trojica v zložení Fabinho, Wijnaldum, Keita znie dosť luxusne. Ak niečo Liverpoolu chýba, tak to je podľa mňa presne ten typ záložníka, ako je Keita. Milner je hodne dobrý, rovnako ako Gini, ale chce to aj niečo iné, ako len neskutočných dríčov, a Keita je odlišný. Ak si aspoň túto formu udrží, ale ešte ju aj vyšperkuje, môže to byť pred koncom sezóny skvelou v úvodzovkách posilou pre družinu Jurgena Kloppa. Ostáva nám už len zápas Neapol a Juventus, dvoch najlepších klubov série A. A keďže som tomto predpokladano vynechal podkapitolu koho sa oplatí sledovať, tak som ju vložil do tohto zápasu, kde by som rád vyzdvihol najnebezpečnejšieho hráča SSC, Arkadiusa Milika. Ten sa po ťažkých zraneniach dostal do dobrej formy a je najlepším strelcom Neapolu v série A. Ide o komplexného zakončovateľa. Je nebezpečný aj zo vzduchu, aj z blízkosti, no má aj parádnu strelu spoza 16-ky. Čiže skutočne, čo sa tohto aspektu týka, je to veľmi nebezpečný hráč zo všetkých pozícií. Bude zaujímavé sledovať, ako si poradí so skúsenou obranou Juventusu. Čo iné nás počas víkendu čaká? Francúzska Ligue 1 štartuje tentokrát až sobotu a rovno lídrom súťaže. Na ihrisku Caen sa predstaví PSG. V nedeľu odohrá svoj zápas Lille, ktorý vyzve Dijon. Nice sa stretne so Štrásburgom, Lyon s Toulouse a Marseille so Saint-Étienne. Kolo končí útorkový zápas medzi Bordeaux a Montpellierom. Série A čaká 26. kolo, ktoré rozbehne v piatok Cagliari s Interom. V sobotu tu máme zápas AC-čka, rímske derby medzi Láciom a AS. Zvyšné zápasy až v nedeľu, tie vyvrcholia posledným zápasom medzi SSC a Starou dámou. Bundesligu čaká 24. kolo. Už piatok sa na ihrisku Augsburgu predstaví Borussia Dortmund. V sobotu máme v Nemecku mega veľa zaujímavých duelov: Frankfurt Hoffenheim, Leverkusen Freiburg alebo Mönchengladbach Bayern. V nedeľu už len dva zápasy: Stuttgart Hannover, Wolfsburg Brémy. Španielska La Liga pokračuje už piatok svojím 26. kolom medzi Vallecanom a Gironou. V sobotu odohrá svoj zápas Sevilla na ihrisku Huesky, no a večer megašláger Real Madrid Barcelona. Nedeľa bude patriť štyrom zápasom, tým najzaujímavejším bude zápas medzi Sociedadom a Atletikom. Končíme pondelok duelom Leganés Levante. Premier League hrala cez týždeň svoje 28. kolo a tak pokračuje tým 29. Začíname londýnskym derby medzi Tottenhamom a Arsenalom, potom tu duely tu máme zápas Bournemouthu zo City, United so Southamptonom alebo West Hamu s Newcastlom. V nedeľu tu máme 3 zápasy. Mega zaujímavý zápas Watford Leicester, Fulham Chelsea, Everton Liverpool. Prejdime ešte na tikety. Posledný týždeň nám nevyšiel, ja som zbytočne riskoval a tak idem viac na istotu v úvodzovkách. V zápase Cagliari Inter Milano verím Nerazzurri. Ich výkony nie sú nejak oslnivé, to uznávam, ale poraziť Cagliari by zvládnuť mohli. No a druhý zápas opäť dvojka v zápase Augsburg Dortmund, ktorý si zaváhať nemôže dovoliť, zvlášť ak tie bodíky postrácali v predošlých zápasoch. Ak si môj tiket sadíte v maxitype, dostanete kurz 3, takže za 500 je to 1500 českých korún. Tiketom prispel aj Lukáš. V zápase Southampton United vsadil čistú dvojku na Červených Diablov, no a pridal aj zápas zo série A, AC Sassuolo, kde vsadil jednotku na Rossoneri. Ak si Lukášov tiket vsadíte v maxitype, dostanete kurz približne 2,30. Za 1000 to máte za 2300, aj dáke za 500, tak máte niečo okolo 1200 českých korún. Svoj free ticket pridáva aj Lukas. Mrzí mě, že Vilko upustil od svý strategie vysokých a hodnotných kurzů, protože pokud jste dali na moje doporučení z minula a vsadili jste jeho typy každej solo zvlášť, tak jste na tom vydělali. Bohužel Vilko po jednom nezdaru strategii mění zpátky na víc jistější typy, což u svých klientů vidím hodně často a nepovažuji to za příliš šťastný. Měli bychom si každý držet, co jsme si vytčili, a tu strategii stále dodržovat. No, ale pojďme k samotným typům. Vilko teda volí Inter Milan. Ten já jsem si teďka na pár týdnů zablokoval, že ho sázet nebudu kvůli kauze Icardiho, jak to tam bude znát, a hned v minulém zápase to byla divočina 3-3 na Fiorentině. Ovšem myslím si, že Cagliari by měli venku zvládnout a tohle by mohlo vyjít. Druhý typ Vilka je Dortmund, který hraje v Augsburgu. Jak Vilko říkal, Dortmund musí kvůli titulu, i když nemá zrovna formu, pořád tam chybí nějaký klíčový hráči. Ovšem Augsburg má marotku snad úplně největší v celý lize. Bayern tam zvládnul vyhrát 2-3 po těžkém souboji a Dortmund, jestli chce zvládnout titul, tak tam musí vyhrát taky. Práža, tak ten zvolil na svůj tiket ještě jistější zápasy: Manchester United proti Southamptonu. Manchester zvládnul v hodně osekaný sestavě zvládnout ve středu klíčový duel v Crystal Palace. Teď má určitě snažší souboj, ale hraje hned po třech dnech a musíme si říct, že prostě nemají s kým točit tu sestavu a ty zranění tam můžou být znát. Hrát každý 3 dny, pak za další 3 dny zase myslet na to, že hrajou Paříži, takže já bych za ten kurz Manchester nehrál, ale měli by to
aspoň o gol zvládnout. A druhý typ je AC Milan, což je vlastně něco podobného. AC Milan má teda fantastickou formu, jako snad teďka tak 10 let neměl. A tenhle zápas by měli porazit určitě soupeře, ale taky. Hráli pohár proti Láciu, který jim určitě sebral dost sil a hrajou taky hned po 3 dnech, což není určitě příjemný, ale ta forma se měla potvrdit a pokud si v prvním poločase vybudou náskok, tak potom už ve druhém by to měli pohlídat. No a na závěr ode mě dva tipy. Já volím Lazio AS Řím, tady to římský derby, kde budu volit dvojku. Lazio poslední 4 zápasy nevyhrálo a nehraje vůbec dobře. AS Řím tohleto derby dlouhodobě zvládá, má mnohem lepší formu, je na něj lepší a zajímavější kurz, takže určitě volím dvojku AS Řím. A druhý zápas je taky z Itálie. Souboj, no dá se říct o čelo, Neapol-Juventus, i když Neapol, když vyhraje, tak Juventus stále budou, na Juventus budou stále ztrácet spousty bodů, ale vidím tady velký rozdíl, jak ve formě, tak v motivaci. Když se vžiju, kdybych já hrál za Juventus, tak jsem prostě hlavou v té odvetě proti Atletiku Madrid, která se bude konat potom, a myslím na to, na tenhle ten zápas. Přece jenom souboj s Neapolí, ok, je to fajn, ale máme prostě obrovský náskok, víme, že už tu ligu vyhrajeme, kdežto Neapol, ta prostě je ve fantastické formě a bude chtít Juventus porazit, aby ukázali, že na ten Juventus mají a že ho doma před svýma fanouškama smetou, takže já na svůj tiket volím jedničku Neapol a další tiket najdete u mě na YouTube nebo u mě na Instagramu. Mějte se krásně a ať tipy vyjdou. Toľko dnešně predpokládano. Verím, že sa ti páčilo. Ak áno, hod tam like, odber so zvončekom a čekujem môj Instagram. Nazdar.